750 zamestnancov a podporovateľov Charity na jednom mieste. Púť Charit 2023 bola výnimočná počtami, priestorom, ale aj atmosférou. A ja si musím priznať, ja som Charita. Ja som hrdý na to, že pracujem na Charite. Výnimočnou ju robil každý jeden z vás. Pretože byť blízko pri človeku, pri každom človeku, je stále vzácne a výnimočné. Tvoríme spoločenstvo. Spoločenstvo, ktoré miluje, ktoré dáva, ktoré sa obetuje. Tvoríme charitnú rodinu, ktorá sa stará o ľudí v núdzi, o tých, ktorí sa ocitli na okraji spoločnosti. Prišli sme do Červeného kláštora, aby sme sa mohli stretnúť. Nechali sa povzbudiť. Načerpali síl do ďalšej práce a tiež, aby sme ocenili prácu tých, ktorých služba spoločnosti je mnohokrát skrytá, ale nesmierne potrebná. Janka Doboj s nesmiernou láskou, trpezlivosťou. Ďakujeme, že sme tento deň mohli prežiť spoločne. Ďakujeme, že konáte dobro. Ďakujeme vám, že charitou ste.